Hello guys, vítam vás tu Lukáš a dneska u ďalšieho tutoriálu a dneska to bude ako v Photoshope, Adobe Photoshop odstrániť vec, ktorú nechcete mať na obrázku. Čiže pustíme sa do toho. Ja si spustím Adobe Photoshop CS6. Pozor, CS6. Je to aj na CS7 alebo neviem, aké máte vy a na CS3. Čiže vy tu máte napríklad takéto veci, dáte si file a new. Ja som si skopíroval nejaký obrázok, že som na ňu klikol pravým a kopírovať obrázok. Ono si tu už zapamätalo veľkosť tohoto obrázku a dáte pravé, že nie pravé, ale OK a toto vám naskočí. To je veľkosť, ale musí to byť obrázok z internetu. Vidíte, tu mám internet, napríklad takáto fotka a ja som klikol pravé, kopírovať obrázok a sem som dal file a zapamätal si veľkosť. Potom dáte file a sem máte, počkaj, to nie je sem, tu niekde je tlačítko, sem edit a paste. Tada, máte sem tú fotku. Ja napríklad chcem, aby tu nebol tento iPhone. Aby nemala v ruke tento iPhone. Tak si ukážeme ako na to. Zoberete si tento nástroj, čo vyzerá ako veľkoplast a nejaký kruh. A vždycky musíte tu hore mať nastavené Content Aware. A potom ľahkými pohybami budeme tlačiť na iPhone a iPhone bude pomaly miznúť. Samozrejme to môžete urobiť aj tak, že dáte túto vec a kliknete na to. Ja to neviem, prečo mám nastavené na takto minus. Vy podržíte alt, keď chcete minus, ale ja to mám len tak bugnuté. Vy si takto na to poklikáte, na ten iPhone napríklad a ja musím držať alt, aby to mi išlo. Tak, počkať. Aha, sem sa nastavuje. Takže ja si kliknem na ten iPhone, párkrát si na ňo poklikám, musím dať alt, podržať a takto máme. A tak urobiť to, aby nesmerovalo na vlasy, aby len na ten iPhone. Tak zase smeruje na ruku, čiže my si, dajme tomu, že to máme nejak označené. Klikneme na to pravé a dáme, že napríklad, no nie, že napríklad, ale necháme to tak a delete. A ono to stamaďal zmizlo, ale to my nechceme. My chceme urobiť to, že nám to zmizne, akože nie, ale jak by som to povedal, proste dáme si to odznova, lebo ja som si to pokadil. Odznova, ďalší background, lebo neviem ako sa to robí, lebo ja som genius, áno, geniuses a dáme paste. Tak, a chceme napríklad, nech jej zmizne, môže ísť aj toto preč. Tak to vám ukážem ako. Vy si priblížite fotku plus 500% a sem takto pomaly budete odstraňovať. Ale musí sa to trošku dotknúť aj kože a uvidíte, že sa to začne miznúť. Vidíte? A máte tam len tú kožu. To je genius, ten, kto to vytvoril, fakt je to genius. Takto si to označíme. Šnúrky nám zmizli z toho. Tak, a nemá ľavú stranu, tuto takto pár klikneme. Môžeme jej dať aj náhrdelník preč, ale to my nechceme teraz. Ja takto si ešte označím sem. Tak. A vidíte, šnúrka je preč. A to prešla len chvíľka. Potom si
toto označíme preč, nech pôjde potom takto, ach jaj, toto sa mi trošku nevydarilo, ale to nevadí. Tak, a teraz ideme na túto časť. Tak, pomaly tu môžeme dať preč, alebo môžete takýmto rýchlým pohybom, ale samozrejme sa musí dotýkať toho aj koža, aby to splynulo s kožou. Potom vám ukážem, ako to bude vyzerať vo dokonalej verzii. Ja to strihnem a uvidíme sa za chvíľku. A takto to vyzerá vo finálnej verzii. Dúfam, že vás to pobavilo a hlavne ste sa z toho niečo priučili. Ako odstraňovať predmety z obrázka, z nejakého obrázku. Odstranil som aj náhrdelník, aj tieto náramky, vidíte ako to vyzerá vo finálnej verzii. Keď si na tom dáte záležať, tak to bude vyzerať lepšie než takto, ale dúfam, že sa nám to aj tak páči. Ja sa s vami rozlúčim pre tento part a uvidíme sa na budúce. Čaute.